Vedeli ste, že náš mozog spracúva obrázky až 60 000 krát rýchlejšie než text? Preto keď vidíme pútavý vizuál, okamžite si ho spojíme s emóciami a informáciami. Tento fenomén, známy ako obrazová nadradenosť, znamená, že obrázky ostávajú v pamäti oveľa dlhšie než akýkoľvek text. Predstavte si regál v obchode. Čo si všimnete skôr? Bežnú nálepku alebo ručne navrhnutú etiketu s farbami evokujúcimi prírodu. Práve tento prvý vizuálny dojem rozhoduje o tom, či sa produkt stane nezabudnuteľným. Okrem zapamätateľnosti má vizuálna komunikácia aj schopnosť ovplyvniť emócie. Pozrite si napríklad obrázok usmievajúceho sa farmára vedľa plných košíkov ovocia. Cítite dôveru, autentickosť, starostlivosť. Vytvára to dojem, že tento produkt je kvalitný a vznikol s ohľadom na prírodu aj ľudí. Tieto pozitívne emócie často priamo ovplyvňujú naše rozhodnutia pri nákupe. Zaujímavé je aj to, ako vizuály vytvárajú podvedomé spojenie. Vidíte napríklad zelenú farbu a váš mozog ju okamžite spojí s prírodou, čerstvosťou, zdravím. Keď je takáto vizuálna komunikácia spojená s odkazmi o udržateľnosti, posilňuje to pozitívne vnímanie značky. A čo je ešte dôležitejšie, vizuály ovplyvňujú nielen individuálnych zákazníkov, ale aj celé rodiny či komunity, ktoré si vytvárajú dôveru voči produktu na základe týchto vizuálnych posolstiev.